небо було, як вести, а ангели міста з нього снесли, указали це сушим оком, і вокруг очі крила шухотом, тебе було скрайня зора, а чистота би знеслася з гора, жив би сонце щасний на пасти. Тебе, Пане, зіба спасти, отвори серце, отвори внутр, смертельки поживо тебе. Отвори на душа, а великий сен, і на єден капіє, леб'є лупатий сен. Тебе було старка жена, ти кожний камень тепло писала,
Jak kroczę k Ciebie, Panie, kúsok raja. Mária, matka,
Ciebie zaljuby mnie. Porodzisz dzieciatko w tajemstwie ducha, spani za Boże zasluby mnie. Maria, Maria, Пречиста дівчина, нежний квіток на Божій стороні. Берегни, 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 так стан самі, остань втачатком Божій дані. Jesus, Jesus,
ktoré majú dnes aj zmenený, tak všetko dnes tak patrie, bola možná aj sláva túto najsvetlejšiu obetu, lebo všetci viete, aký je. Takže dajme to všetko pred Pána. Formulár Sv. Ruši je poďakovanie Pánu Bohu a myslím, že keď sa pozerá okolo seba, je začať ďakovať. Najkrajší človek je ten, ktorý vie ďakovať a najmä ďakovať Bohu a dobro pre v tejto chvíli. A skôr ako budeme ďakovať dobrému Pánu Bohu, urobme to ďalšie potrebné gesto. Vložme pokoj, ľútosť do našich srdc, nad našimi hriechmi. Vyznávam Šalom srdcu Bohu, i vám, bratia a sestry, že som rád prežil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina. Za zmenami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Prídeme k nemu a urobíme si u ňoho príbytok.
Kto ma nemiluje, nezachováva moje slova. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otcovo, toho, ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte u vás. Ale Tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Počuli sme slovo Pánovo. Nemôžeme zažiť ovocie ducha. Nemôže prísť to ovocie ducha.
Boh začal konať zázraky na základe Mojžišovej viery, že on ho očakával. Predstavte to Mojžiša. Boh mu hovorí, vystri palicu nad more. A more sa rozdelí. No my nám to je teraz ľahko, lebo my už čítame Bibliu a vieme, že sa to stalo. Ale Mojžiš nemal tú skúsenosť. A pre tisícmi ľudí vystrite teraz palicu. Dneska prídete do rajca a poviete, neviem čo, vystri palicu a začne svietiť slnko. Budete to robiť. To nebola ťažká, ľahká situácia pre Mojžiša. Ale Mojžiš urobil tú svoju časť. Vystrojil. A Boh urobil svoju časť. More sa rozdelilo. Toto je dôležité. Boh začne konať zázraky, ale potrebuje tú našu časť viery. To očakávanie, že on zasiahne. Že on bude nás viesť, bude nás udržiavať. Dôležité je ale veriť, očakávať, modliť sa aj za budúcnosť našej farnosti, za budúcnosť spevokov, za budúcnosť všetkého, čo s vierou budeme v našej farnosti robiť. Raz príde chvíľa, bratia a sestry, keď naše očakávanie, naše nádeje sa splnia. Všetci budú zdraví, všetci budú naplnení. Už nikto nebude trpieť ani plakať, nebude strach. Bude nové nebo a nová zem. Teraz máme toho takú predchod. Miško to povedal na úvod, že tá atmosféra je dojímavá, tá slávnosť atmosféra, tá vaša viera, vaša radosť. Je to určitá predchod neba. Znak príchodu Ježiša Krista. Preto prajme našom spevokovu, ale na všetky úprimný pohľad na Ježiša Krista. Volíme nasledovať Jeho. Vytrvajme v dôvere Ježiša. Očakávajme Jeho príchod tu a teraz. Dnes. Pane Ježišu, chcem Ti dnes dôverovať celým môjim životom. Chcem sa dnes podobne ako Mojžiš stotožniť s Tebou aj s celou cirkvou. Vkladám svoju vieru v Teba, Ježišu, aj pri dnešnej svätej omši. S pohľadom na uplynulých 30 rokov i s pohľadom do budúcnosti prijímam Tvoje odpustenie. Prijímam Tvoje očistenie. A prosím Ťa, Ježišu, príď. Naplň nás všetkých svojim duchom. Posilni nás, aby sme vydržali vo viere. Ďakujem Ti, Ježišu Kriste, za všetko, čo sa udialo počas týchto 30 rokov. Za všetko, čo sa udialo v mojom živote viery. Amen. Bratia a sestry, Boh preukazuje svetu mnohé dobrodenia. Prosme ho preto za cirkev a za celý svet. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za rady zborového stavu na Tvoju oslavu a prosíme Ťa o silu, aby toto dielo pokračovalo v nás i v mladej generácii. Pane Ježišu, počas týchto rokov si nám preukazoval mnohé dobrodenia prostredníctvom našich duchovných pastierov. Prosíme Ťa, sprevádzaj ich svojim požehnaním, ich službou. Amen.
pochodnej i večnou slávou. Podobne po večeri vzal
vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krev novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Ratajom s tobou viery.
sa pokloní, všetko sa pokloní, každý jazyk vyzná, každý jazyk vyzná, že ty si Boh. Sem tam, o, jak se máte.
No teda. Je znakom toho, že zbor svätého Ladislava je dielom, ktoré Boh požehnával a stále požehnáva. A vďaka nemu dnes tu môžem privítať kňazov, ktorí tvorili neoddeliteľnú súčasť tohto zboru. Ako jeho duchovnou podporou a takisto boli väčšinu z vás boli kamarátmi. Takže vítajte. Ďakujem. Dnes vítam osoby, ktoré viedli počas týchto 30 rokov tento zbor, teda dirigentky, ktoré mu obetovali veľa energie, veľa času a naozaj priviedli ho do dneska profesionálnej podoby. Veľká vďaka aj ním a vítajte. A samozrejme vítam každého jedného z vás, ktorí ste počas týchto 30 rokov pôsobili v zbore, a svojou vlastnou cestou, svojím vlastným spôsobom ste ho obohatili. A takisto verím, že aj zbor obohatil vás. Takže vítam vás tu všetkých. Takže vás všetkých srdečne pozdravujem aj za seba. Je to naozaj obdivuhodné, teda koľko sa nás tu stretlo. Ja si tento chrámový zbor pamätám od svojho jakživa. Viem to tak, takže vlastne tým som nepriamo prezradila svoj vek. Počkaj. 30, jo, má, tá holka má 30. Taká to si ho nemôže pamatiť. Naozaj si... Boli také pekné detské chvíľky a zážitky, keď som sa pozerala ako dievča z tých dolných lavičiek. Na chóru som zbožne hľadela a počúvala tie piesne. Po pár počutiach som už smelo vyspevovala so zborom a keď ste schádzali na sväté príjmanie, tak som sa pozerala na vás ako na svätý obrázok. Až kým ste nevyšli všetci naspäť na chorus. A potom po nejakých teda rokoch som sa k tomuto zboru pridala aj ja a vtedy som teda ako dievča som netušila, ani vo sne mi nenapadlo, že raz do tohoto zboru budem patriť a ešte teda, že ho budem aj viesť. Zbor pre mňa nie je len o speve. Myslím si, že môžem smelo povedať, že zbor a ľudia v ňom boli aj takým kvásom farnosti, že sme sa zapájali aj do iných aktivít, nielen spevových a zborových. Prežili sme spolu naozaj asi krásne chvíle, každý sa prišiel v rozkvete svojej mladosti väčšinou. A niektorí teda prišli na to skoro, že im to nevyhovuje, niektorí v sebe zacítili povolanie, odišli v správny čas. Niektorí zostali verní zboru až do dnes. Ktorí tam strátili svoju mladosť. Ono nie vždy to bolo iba ideálne, to vieme dobre všetci, že sme mali aj ťažké chvíle, riešili sme všeličo, riešili sme vzťahy,
existenčné problémy, keď sme nemali vždy toto úžasné pastoračné centrum k dispozícii, morálku. Naozaj to dneska nechcem idealizovať všetko, ale napriek tomu som vďačná, že sme to ustáli a že tých 30 rokov je naozaj takým možno aj Božím znamením, že ten zbor má svoje opodstatnenie v tejto farnosti. A ja sa vám chcem teraz poďakovať za všetko, že zboru fandíte, že do neho chodíte, že mi pomáhate. Ďakujem všetkým, ktorí pripravili túto slávnosť, všetkým tým rukám a hlavám, ktoré vymýšľali a pomáhali, pracovali. A ďakujem za vaše priateľstvo. A teraz, tak možno trochu neorganizovane, by sme si mohli zobrať to vínko od dverí a pripiť si na to všetko a na zdravie. Ja vám chcem ešte jeden pozdrav dostať, ak môžem. Jeden kňaz to ešte chýba, ja som ho dneska na skvár išiel ku nemu, ja som ho dneska už aj upal na kávca v Rošticiach. Ja dneska všetko stíham. A on ma všetky srdečne pozdravuje, že nemohol prísť, tak sa omluva. Tak ja som išiel kvôli tomu ku nemu, aby som vám ten pozdrav dneska doniesol. Takže všetkých vás aj Paolo pozdravuje. Myslím na vás. Vítajte všetci. Na zdravie. Čin. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Anička, ešte vás. Na zdravie. Všetkých poprosím, aby prišli do mňa predu. Dirigentky, ktoré boli vedúcimi zboru počas týchto 30 rokov, tak nech sa páči ku mne dopredu. Skôr než tie sviečky dohoria, poprosím. Takže poprosím Eukrinesovú, teda Kiškovú, potom Ľubkomiresovú, Martinku, a môžu prísť pomôcť aj deti s boristou. Poďte dopredu, detská. My všetci môžeme pomôcť odpočítavaním, ale ešte vydržíme, pretože ešte mi stále chýbajú dirigentky. Áno, Hanka tu už je. Poprosím ešte Ľubku Mirasovú. Taktiež poprosíme ešte Katku Holešovú. No prepadí, Katku. Dobre, a zdá sa, že už sme tu všetci aj s deťmi, tak my všetci môžeme pomôcť odpočítavaním. A ešte Maťka Kamenská. Maťka Kamenská. Chytro, lebo tu je teplo. 5, 8, 7, 6, 6, 3, 3, 2, 1! Ešte raz! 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 Ešte ra
poslednej dobe sa pracovalo na veľkom projekte, a to na CD-čku, ktorého momentálne v týchto chvíľach uvedieme do života. A do života ho bude uvádzať túto pán dekan, takže ja mu predám slovo. Nebudeme robiť krst, lebo ten bude nedeľu. A krstia sa deti, CDčka sa požehnávajú, takže požehnáme teraz toto CDčko, ktoré je takým ovocím toho vášho rozhodnutia, aj tej vašej vytrvalosti, aj toho i vašich očakávaní všetkých. Takže máme tu teraz to ovocie vašej viery, vášho ducha. Požehnáme ho, aby prinieslo svoje plody aj v dušiach a v životoch všetkých tých, ktorí si ho zakúpia a budú ho počúvať. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Ježiš v Evanjeliu podľa svätého Lukáša hovorí: Ja vám hovorím, proste dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Lebo každý, kto prosí, dostane, a kto hľada, nájde, a kto klope, tomu otvoria. Modlíme sa. Nech Boh požehná toto CD Prišla láska na svet od zboru svätého Ladislava. Nech skrze počúvanie tohto CDčka zveľaďuje spoločenstvo všetkých tých, ktorí to budú počúvať. Nech upevňuje vašu nábožnosť i všetkých tých, ktorí ho budú mať, aby sme všetci kráčali v tomto živote bez úhony k Bohu a šťastlivo dosiahli večný život skrze Krista nášho Pána. Amen. Až tak, Nebojte sa. No a ja skôr, ako si ho aspoň kúsok pustíme, by som ho teda to prvé posvetené rada venovala nášmu pánovi dekanovi ako vďaku za všetku podporu a za to, že je medzi nami a že je náš priateľ. Slovenský fíha. Wow. Teraz ešte niečo veľmi, veľmi dôležité. Som síce dneska v kostole viackrát hovoril slovo ďakujem. To moje najobľúbenejšie slovo, ale teraz ho chcem ešte raz povedať. Elka tu všetkým ďakovala, všetkých tu vítala, všetkým sa nám prihovárala. A vlastne takou dušou počas tých rokov a tých skrytých obiet vynášala ešte ona jedna z tých, ktorých by našla najviac obie, tak preto tieto kvety aj teraz právom patria. Môžeš dneska s pánkom a obývať. Ja som troška starší ako matko, ale není som na zahodenie ešte. Elka, keď mi dáš, ešte posledná na to bude ticho. Elka, keď mi dáš to CDčko, konečne budem si v aute normálne počúvať. Pekné. A ja, vieš, ja robím šoféra túto môjmu Milankovi. Sa normálne bojím. Detko mi, vieš? Ja mu robím šoféra, vieš, a už tak slabšie počuje trošku, vieš? Takže ja mu na plné pecky opustíme, ak nám ho dáte. Keď budeme domov. Na polepecky. My vás zabudnem v Nibici aj vystúpiť. To vám akurát vydrží do Nibici. Tak samozrejme, že musím sa poďakovať. No, ja som to nečakala, toto ste ma strašne prekvapili. Veľmi vám ďakujem. Ale zase nie.
A títo kňazi, to je hrozné, oni ma predbiehajú stále, pán jeden ma predbieha, veď nepredbiehate, ja pre vás, pre všetkých mám. Ja si vás ešte vyhľadám a neodídete skôr, ako ho dostanete. My práve s tým uvažujeme, vieš. Ja viem, že... On to bol taký slobodný, vieš? No a teraz... Ja by som z neho možno kúsok pustila, aby ste teda ostatní trošku počuli a možno aby ste mali obraz o tom, že čo si budete kupovať. Tam potom na chodbe je rozložený stôl. Jesus Christ, I think upon your sacrifice. You became nothing, poured out to death many times. I've wondered at your gift of life, and I'm in that place once again. In a place once again. Once again I look upon the cross where you died. Humbled by your mercy and I'm broken inside. Once again I thank you. Once again I pour out my life. Jesus Christ, I think upon your sacrifice. You became nothing, poured out to death many times. I've wondered at your gift of life, down in that place once again. Once again. Once again I look upon the cross where you died. I'm humbled by your mercy and I'm broken inside. Once again I thank you. Once again I pour out. Now you are exalted. Now you are exalted to the highest place. King of the heavens, where one day I'll bow. But for now, I marvel at this saving grace. I'm full of praise once again. Once again I pour out my life.
Thank you for the cross. Thank you for the cross. Thank you for the cross, my friend. Thank you for the cross. Thank you for the cross. Thank you for the cross, my friend. Thank you for the cross. Thank you for the cross. Thank you for the cross, my friend. Thank you for the cross. Thank you for the cross. Thank you for the cross, my friend. Once again I look upon the cross where you died, humbled by your mercy and I'm broken inside. Once again I thank you. Once again fades, all is stripped away, and I simply come longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. King of endless, you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart, yeah. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I
Už nastal čas, už je tu zas ten deň, keď sme tu pri jasličkách zídení. Prišiel k nám host, by zničil zlosť v srdcia hriešníkov, ktorí sme my. Pastieri tiež dávno vstali, keď zobudili hlas posla nebeského. A za anjelmi zaspievali Gloria in excelsis Deo. Ako prešla až púť, skrýva